Ja witam w Doktor Dea. W dzisiejszym wideo nie dziwne to czekaj żadne obrazkowe wideo, ani nic wąku. Dneska by som vás chcelen poprosiť, abyste mi pod toto video napísali nejaké tipy na nejaké nové videa, alebo už nové ja to nenapadá. Ako ste mohli vidieť, napadlo ma s tajným hosťom natočiť guľovačku. A už dávam napríklad, čo ja viem, tie obrazkové videa. A to by som nechceli, som chcel dať vonku, ale kľudne povedzka, o čom by ste chceli napríklad obrazkové video, dať vonku. A tak ďalej, top 5 môže byť. Tak, bol by som rád, keby ste mi naozaj to napísali. A naozaj pomohlo by mi to. A bol by som ešte rád, keby ste mi, no, mohli by ste mi napríklad aj poslať nejaké tipy, nejaké obrázky. Z toho by som zložil nejaké video. A tak, tak naozaj by som bol vďačný a nejdem zdržovať. Čau.